Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Téma dnešnej lekcie čítanie príbehu s menom Otázka. Una pregunta. Otázka. Papá, tengo una pregunta. Ocko, mám otázku. Lo siento, Junior, estoy ocupado. Lutujeme, Junior, mám prácu. Hay un partido de fútbol importante en la televisión. V televízii je dôležitý futbalový zápas. Vamos, vamos, vamos! Do toho. Juniorov otec pozbudzuje futbalový tím v televízii. Áno, to je pravda. Pero necesito dinero. Ale potrebujem peniaze. Sí! Áno. De verdad? Naozaj? Prečo je Junior prekvapený? Myslí si, že otec súhlasí s tým, že mu dá peniaze. Necesito dinero para una pizza. Potrebujem peniaze na pizzu. Vamos, vamos, vamos! Do toho. Y quiero un videojuego nuevo. Potrebujem novú počítačovú hru. Junior chce novú počítačovú hru. Sí! Áno. Y mañana no voy a la escuela. A zajtra nepôjdem do školy. Junior nechce ísť zajtra do školy. Sí, perfecto! Áno, perfektne. Wow, qué fácil! Ach, aké ľahké. Voy a la tienda. Idem do obchodu. Sí, sí, sí! Áno. Adiós, papá! Ahoj, otecko. Lo siento, Junior. Lutujem, Junior. Es un partido muy bueno. Je to veľmi dobrá partia, je to veľmi dobrý zápas. Junior, ¿qué necesitas? Junior, čo potrebuješ? Junior, ¿dónde estás? Junior, kde si? Otec Juniora bol taký zaujatý hrou, že nedával pozor na Juniora. Naozaj, idem, voj, je, existuje, sú, aj, zanepráznený, okupado, zajtra, maňana.